pracujem v Bratislave na ulici Škultetyho ako manažer predajne. Moja najobľúbenejšia činnosť je komunikácia so zákazníkmi a s predavačmi. Na mojej práci mám najradšej rozhovor so zamestnancami a ich následný rozvoj ďalej a vidím ich výsledky a posun, kam sa hýbu. Keďže Lidl chce ukázať touto kampaňou rovnosť medzi mužmi a ženami, v tej optickej ilúzii v podstate som aj ja, aj môj kolega rovnako vysoký, ale tou optickou ilúziou na začiatku tá rovnosť tam nie je zrejmá. Pomeru mužov a žien na predajni ja to mám 50 na 50, treba aj hrubú silu, treba aj ten cit pre detail. Cez tú smenu samozrejme si zdieľajú rôzne svoje či už problémy alebo teda nejaké svoje zážitky, čiže nie je to len čisto tej práci na tej predajni. A potom sa človeku pracuje mnoho jednoduchšie, potom sa človek teší aj do tej práce. Prešiel som si jednotlivými zapracovaniami a ten kariérny rast je super, podporujú ľudí svojich a vzdelávajú ich ďalej. Za tých 10 rokov, čo som na tejto, či už na tejto pozícii alebo iných pozíciách, ktoré som bola, tak tam tú nerovnosť som určite necítila. Natáčanie v tejto miestnosti prebiehalo vlastne pod taktovkou šikovného tímu. To bolo radosné, veľa sme sa nasmiali, čo som nečakala.